Nútili ste našich mladých a naše detičky nosiť rúška v rokoch 20 až 22. Úplne zahambujúcim, devalvujúcim, ohyzdným spôsobom ste si vynucovali nosenie rúšok u našich detičiek a dnes naďalej sedíte vo vysokých funkciách? Alebo máte dokonca nové funkcie? A kde to žijeme? Nová štúdia v britskom medicínskom žurnále, ktorá jasne hovorí, že nosenie rúšok u našich detí a mladistvých natrvalo poškodila ich mozog v období, v ktorom museli tieto rúška nosiť. A zároveň sa nepotvrdilo, že by naše deti boli menej choré v dôsledku nosenia rúšok a že by ochrana pred infekciou alebo nákazou, ako to vláda vtedy hovorila, bola úmerná voči tomu, ako intenzívne nosia rúška. Inými slovami, rúška nezabraňovali žiadnemu výskytu ani infekcii. A ja sa teda pýtam, ako je možné, že ľudia, ktorí vydávali tieto nariadenia ako Ján Mikas, ďalej sedia vo svojich funkciách? Ako je možné, že Juraj Lovásik, ktorý bol šedou eminenciou Mikasovho úradu a ktorý je rovnako zodpovedný ako Mikas za vydávanie nariadení a za rúška a za poškodenia mozgu našich detí, sedí dnes na ministerstve dopravy u Jozefa Ráža ako šéf jeho ministerskej kancelárie alebo úradu ministerstva dopravy? A ako je možné, že človek, ktorý sedel v údajnom konzíliu odborníkov a ktorý rozhodoval o opatreniach aj o tých rúškach, oni ich odporúčali, tak sedí vo výkonnej rade WHO Jozef Šuvada? Milá vláda, ak sa chceš hrať na novú vládu, na novú komunikáciu, na nový štýl, na nové nastavenia, tak si urob s týmito ľuďmi jednoznačný poriadok. Títo ľudia už nemajú čo robiť na svojich pozíciách. Musia odísť a za svoje chyby zaplatiť. Ďakujem pekne.